A zdraví pán Binder. Zdravím pán Duty. Ako? Našli ste to teda? Hej, trošku som zabludil, ale som rád, že som to našiel. Tak poďme, ideme si to troška pozrieť, ako to tu je. Ako vyzerá? No tak ako vidíte, tak s elektrínou sa už finišuje. Pomaly a schody sú už tiež takmer hotové. S elektrínou. Schody, no neviem, nie som si istý úplne, že či sa to finišuje, to je strašné. Tu sme si prešli, môžeme ísť ďalej pozrieť. Mám otázočku, my sa rozprávali, keď sme si aj písali, že to malo byť zateplené, nie tá budova? Je to v procese, len polystyrén mešká zatiaľ, ale čo sme mali, tak zástrčky sa zateplili aspoň. Dobre, OK, meška, polystyrén, ale podhľady, napríklad sme sa bavili tiež, že sú urobené. V podstate to už aj hotové je, no. Ja sa chytám za hlavu, to vám kto robil? To musel byť pekný fušer. Viete čo, nechcem aj na to myslieť už. Bol tu taký jeden majsterko. Môžeme si pozrieť aj vnútro. Poďte za mňou. Je to po čiastočnej rekonštrukcii, toto celé zatiaľ. Vyzerá to byť... To je, ako vyzerá. No, tak ako môžete vidieť, tu je taký priestor na taký menší bazénik. Bazén? V dome bazén? Neviem, kde ste to videli, ale netužím po bazéne. Pôjde, neviem na čo to kopalo, tak sa to zasype zase. No ale ja som vám to nekázal kopať, takže to je vaše. Tu ako môžete vidieť, tak sa začala malovať stena na detskú izbu. Sa to pripravuje pomaly. Detská izba, no neviem, či tu chcem konkrétne detskú izbu, tak to si ešte akože s architektom poriešim. Dobre, tak sa na to treba vystať. No už keď sme pri tom straní, tak tu sa asi niekto aj vystral, nie? Čo nič, tu sa pozamietá v pohode. Tieto dvere čo? Tieto dvere doniesli dneska, tak zajtra to budú vymieňať namiesto nich. Tak ale to hádam nie, veď sú v strašnom stave. Nie, to sa vám zdá teraz. Sa ešte vybrúsi a nalakuje. A môžete zahrať aj biliard potom, sa to ostáva tu. Biliard? Áno, áno, tento biliard vám tu ostáva. On je ako nový, len dve nožky chýbajú. Však aj tak som s tým nerádal, no, že lepšie ako nič, nie? A nejaké zvieratko domáce máte? Hej, mám mopslíka, psa. No tak, toto je ideálny otvor pre neho, aby mohol vychádzať na terasu. Strašné. No, tak tu bude kúpeľňa, umývadlo založili a aj bidet sme vám dali. No neviem, či tu chcem veľmi kúpeľku, no ale už aj keby bola, tak ten bidet je celkom malý, nie? To je len taký na preplachnutie vajec hlavne. Akože popravde to som ešte nikoho nevidel si v bidete vajcia máchať. Ešte netrápte sa, ja som to počul prvýkrát. A otázočka ešte menšia. Čo je vlastne toto? Toto je taký menší radiátor do kúpeľny. Takže tu bude kúpeľňa, hej? Mala byť, lenže troška sa pomýlili a spravili priečku. Takže kúpeľňa bude tu. Ale